Čau, tady dneska tu máme čírovou, jsou tu krumky sírové a tu jsou napsané koule sírové. Ano. A my nemůžeme to povedat, čo je koule, potom je škaredé. Ano. A vonia to jako nohy, ale dobré sú. Smrdí to ako keď Niekto prdel. detko pordel a toto. Áno, tak. No, 3, 2, 1. To je lepší ako orehov. Áno. Je veľmi dobré. Sírové. Áno, je to dobré. Ale Ja mám 10-10. ja tu mám 5 z 10, lebo je to lepkavé. Lepí sa na zuby. Však oreo sa lepí na zuby. Nie. Dajte mi like, odber, komentár. Čau. Čau.